Ahojte, na dneska som vám pripravil ďalší zaujímavý model. Ide o model auta Škoda Lias 706 MTS 24. Teraz pár slov o vývoji a histórii tohto automobilu. Firma Lias začiatkom 60. rokov už pripravoval úplne nový rad automobil s označením Lias 100. Boli to vyvinuté a odskúšané nové nápravy, motory, komponenty, rámu a tak ďalej. No, nedarilo sa spustiť výrobu, nakoľko výrobné haly a dielenské stroje, ktoré by pomohli pri výrobe kabínov, neboli včas dodané, takže sa začalo výroba tohto medzitypu, je to aj označenie MT alebo nieslo to aj značenie skratky, napríklad ako aj moderná trambusa, modernizovaný trambus. Tento automobil sa začalo vyrábať od roku 1966 a bolo vyrábaný do roku 1988. Pri výrobe tohto nákladného automobilu sa začalo ďalej vyrábať aj staršia verzia Škoda 706 RT a navzájom vyrábali aj tieto Škoda 706 MT. Využívali hlavne motory Škoda, ktoré niesli označenie buď M630 alebo M634. Tieto sa rozlišovali väčšinou s výkonovými parametrami, nakoľko M630 mal výkon 132 kW a M634 mal výkon 154 kW. Tento automobil mal napríklad prevodovku z pragováckej výroby, takže mal prevodovku od firmy Praga, a ktoré niesli označenie buď 10P80 alebo 5P80. A vzhľadom na to mali 5 plus 1 rýchlostnú prevodovku a samozrejme k tomu patriacu redukčnú prevodovku. Mal viacero nastavieb tento automobil, takže sa to osvedčilo, lebo sa to síce uvažovalo, že to budú na krátky čas vyrábať, ale jak som povedal, na začiatku vyrábalo sa to dosť dlho, viac ako 20 rokov, a boli to veľmi osvedčené a spoľahlivé nákladné automobily. Samozrejme mal viacero typových označení, ako napríklad bola verzia 706 MT, to bola základná verzia, potom bola 706 MTS 24, to bol vlastne trojstranný sklápač, potom 706 MTSP 24, tie boli takisto trojstranný sklápač, ale s plnom 4x4, potom 706 MTSP 25, ktorý mal taktiež pohon na všetky 4 kolesa a mal zosilnený rám pre cestárenské nastavby, ako napríklad pomiešavač a takéto veci. Ďalší typ bol zas Škoda 706 MTSP 27 Agro, ten mal takisto pohon na všetky 4 kolesa a má pomocný pohon na nadstavby, na poľnohospodárske nadstavby má pomocný pohon. Potom okrem toho bol ešte aj ďalšia verzia ako 706 MTTN, to bol vlastne návesový ťahač, 706 MTB5, to bol dlhý válnik a v neposlednom rade mal ešte ďalšie a ďalšie
nadstavby a typové označenia. Auto ináč mal štandardné rozmery. Boli štandardné rozmery, na dĺžku meral 8,28 m, na šírku meral 2,35 m, na výšku meral 2,5 m. Samozrejme, motor bol dieselový štvortaktný šesťvalec s objemom 11 948 kubických centimetrov a jak som spomenul, s výkonom od 132 do 154 kW. Síce vyšší výkon už dosahoval s pretlňaným turbodúchadlom. No, tento výkon dosahoval pri otáčkach z 1900 za minútu. Takže toľko to z histórie tohto automobilu. Viac čítať na nete. Bez problémov sa dá ešte veľa zaujímavostí pohľadať tohto automobilu. Teraz pozrieme na samotný model. Model je veľmi žiadanom farebnom prevedení. Táto farebná prevedenie vlastne využívala po východonemeckom špediterskej firme Franza Pollera. A je to výrobok firmy Edition Atlas a je vo mierke 1:43. Model je a modro-červenú kombináciu bielým hladičom a samozrejme bielým sfarbením strecha. Spätné zrkadlá sú strieborné, vnútro interiér automobilu je červenohnedá, sedadlá sú červenohnedé, samotný volant je čierny, aj disky kolies je veľmi pekne spracovaný. Napríklad dajú sa aj korba zdvihnúť. Takže vidíte na samotný rám, je ten tiež sfarbený do modrej farby. Autíčko je veľmi pekne a detailne spracovaný. A zo zadnej časti je pekne vidieť všetky detaily tohto nákladného auta, ako zadné skupinové svetlo, cúvacie, dokonca aj lapače nečisto. Z boku som zabudol, je tam pripevnený, vlastne sú tam aj nádrž, je tam pripevnené aj niektoré iné časti nákladného automobilu, napríklad ako rezervné koleso. Z druhej strany tak sú taktiež nádrže kapaliny pohonnú látku. Takže autíčko je veľmi pekne spracovaný, veľmi žiadaný a zriedkavý. Aj na spodok je celkom obsahne spracovaný, pekné detaily sú, aj výfuk je dobre viditeľný. Potom riadiel, ktorý ide od motora ku zadnej nápravy cez diferenciál. Ja si myslím, že tento kus je o veľmi zaujímavom farebnom prevedení. Síce sa to už veľmi ťažko sa to posáňa, ale kto má možnosť, nech si kúpi, bo to je veľmi pekný kúsok do zbierok. Ďakujem, keď pozriete moje video, dajte nám like, komentujte, snažím sa odpovedať. Čaute.